Budeš mať svadbu, ako si celý život chcela. Verku, pre priateľov, pre všetkých. Ešte aj mama bude šťastná. Tak sa prestaň strachovať, dobre? Vážne? Naozaj. Si si istý? Som. Lebo ja chcem veľkú svadbu. Tak teda budeš mať veľkú svadbu. Dobre. Musíš prestať počúvať konkrétne. Díva sa teraz na mňa. Debilko. Čo je toto pekla? A toto? Kurva! Zdravím, veľký, máš sa? Jimmy Mono, počuj, musím predať pávka. Skús mi nájsť kupca, dobre? Dobré ráno, Debra. Dobré ráno, Bob. Toto si včera vypila ty? Načapal si ma, Bob. Oslavovala som, lebo som konečne dotiahla ten japonský kšeft. Zabudol som. Každú chvíľu sme mali na programe rezence a ty si na to zabudol. Neveď teraz tému. Túto fľašu šampusu si teda vypila sama. Nie, na to som mala pomocníka. Koho? Henry. Henryho? Henryho. Nášho suseda od vedia. Henryho suseda od vedľa. Ako sa priplietol do našej oslavy. Našej oslavy, veď ty si tu ani nebol. Už sa robím, čo? Bob. Lebo si môj zajačík, Zlatko. A cítim sa neisto. Viem, že mám šťastie, že ťa mám. Ľúbim ťa a vzala som si ťa, lebo si zábavný. Aj múdry. Aura unifixovaný. Tak to už je príliš. Nemusíš jadiť ani na Henryho, ani na nikoho iného, jasné? Som tvoja. A tomu musíš veriť. Vidíš do mňa ako do pokusného kráľika však.